môj macík. Šijem pomaličky, košieľku i nohavičky. A ty, Macko, ticho seď, oblečiem ťa hneď. Teraz pekne po poriadku uvaríme kašu sladkú. Staň si sem na samý kraj, na mliečko mi pozor daj. Pred jedením člipky čľapky umyjeme obe labky. A potom ich do sucha uteráčik vyšúcha. Tak strapánik chlpatý, nekvapni si na šaty. Už ťa obed očakáva. Cukrík, koláč, biela káva. Psíček Bodrík hľadí z kraja. Kdeže idú títo dvaja? Vezmite ma s sebou tiež. Nie, ty pred búdou lež. Aj hus vyšla spoza kríčka, pozrieť bližšie na macíčka. Ten chlpáč aj rozpráva? Jaj, hus, nebuď zvedavá. Malé kozľa od koryta ani sa nič neopýta. Len na Macka pozerá, čože je to za zviera. Už sme došli k potoku, pridaj, Macík, do kroku. Labka tmavá, nôžka biela, šups mi rovno do kúpeľa. Aj chytro, aj pomaly, brodili sme, plávali. Potom koprac na breh znova, opáliť sa do Kávova. Juj, nehoda veľká, stiahla voda Macíka. Všetky labky hore dvihol. Bodrík, Bodrík, chytaj mi ho. Takto smutný stúpame, za Bodríkom kumame. Bunda sťamiž zmoknutá, zas pôjdeme do kúta. Ak sa vám audionahrávky páčia, poteší ma, ak dáte kanálu Kiki Vajkiki číta odber. Ak máte nejaké svoje obľúbené knižky, ktoré by ste chceli mať načítané, napíšte mi na mojom Instagrame Kristýnka_Vajkiki. Pokúsim sa ich zohnať a prečítať.